to som? No, som sa fajne vyspal, no ale to není náhodou Squid Game. To je naozaj asi Squid Game? To čo je? Ja naozaj ľudia som v Squid Game. Ako je to možné? No, toto nechápem. No dobre, tu sme v Squid Game, tak čo je toto? Máme si vybrať aký game mode. Dajme si Classic a uvidíme, že čo to bude. Ale ja ináč tu som nechcel byť, a prečo tu som? No neviem, tak ja idem asi ďalej spať, lebo mňa to tu ako nebaví čakať, tak ja sa idem asi vyspať. Tak, dobre, už som si trošku pospal, ale no neviem. Čo je toto? To už iba 30 sekúnd a už to začína. Tak, toto není veľmi dobré, ale to nič. Tak. Ale mne sa nechce tu vyzerať. No neviem. Čo máme? No typ, čo má bejsbolku? No dobre, ja sa tu postavím, ani neviem, čo tu máme. Tak, uvidíme, že čo tu bude. OK, nás to dá kde portlo? To kde sme? Aha. Čak to áno, to už teraz asi sme na tom reálnom mieste, asi. Tu sú nejaké mená. Aha, tu je guard, frontman alebo player. Tak škoda. Sme 250 robuxov. Nemám toľko, bohužiaľ. Kebyže mám väčšiu podporu, tak by som aj mal toľko, no ale však to nevadí. OK, tu máme red light, green light, to je no. No neviem, ako to funguje. Už tu spieva. Dobre. Super, sme v pohode. No dobre, sme zatiaľ v pohode. Komu prosím, že ma nezastrelia. Ale je... No čo mi urobil? Haló? Ako bol by som rád, kebyže vyhrám Squid Game, lebo mám málo peniazy, tak... Chápete. Dobre. Poď. Kamo. 2 metre. OK, super, toto sme dali super. Pozrite, koľko ľudí zomrelo. Tam čo robia tí psi na spávne? OK, tam tí psi sú na spávne, keď neviem prečo. Dobre, super. Poď, kámo. To môžem ísť tu za čiaru? Musíme utiecť zase. My tu... Už som si myslel, že môžeme úsť. No dobre, tak. Musíme tu rýchlo, ale veľmi rýchlo počkať. Dobre, ľudia, tu asi tí psi nejaký problémik majú. Tu ma provokujú. Tu poď sem. Tu máš. Ty spadni. Tu. Kamo, jak sa nezhodil. Ty dostali teraz. Oj. Dobre, tak tu sa strieľalo. Kde to sme? Neviem. Tu má takto asi bombu, sa mi zdá. Toto vyskačeme, toto není veľmi ťažké. Nie,
kámo, ja som dole spadol, no dobre, ale to nevadí, že som dole spadol. Tak, no, super. Nie! Kámo, prečo? O nie, tu ide typek. Dávaj, zdrhaj. Dobre, ľudia, tak teraz musíme rýchlo utiecť. Super. Nice. Sme asi na najlepšom mieste teraz. A dúfam, že nikto tu nepríde, ale... Počkajte. Tu ide typek, pozor. No dobre, musíme dávať pozor. Tu skúsime zhodiť typečka. Kámo, jak som ho zhodil. To má za to, som super. Dúfam, že mňa nikto nechytí. Dobre, tak zatiaľ sme dobre skrytí. Tak... Nie! Prosím. Ešte 16 sekúnd by sme mali vydržať. Ideme rýchlo hore na parkour, z ktorého som spadol. Tu je typek, rýchlo. Prosím. Nice, super, tak toto som pekne prežil, tak to som rád. No a teraz dúfam, že vyhráme Squid Game. No a čo tu máme? No dobre. Tak asi pôjdeme spať. Tak ja neviem. No dobre. Tak... A ja si tu budem spať na tejto posteli. Sa mi taká dobrá je. Sa mi tak zdá. To čo je tu čo? Neviem, no dobre. To ja poďme asi už za chvíľu spať. Tak... Neviem. Abo počkáme. Čo? Ups, som spadol z mojej posteli. To čo sa stalo, ľudia? Pomoc! Kámo, tu čo je za tmu? To není dobré. Dúfam, že ma nikto tu nezbije. Máme bejsbolovú palicu. Ale dúfam, že ma nikto nezbije. Ja si dám palicu do ruky. Keby náhodou niekto ku mne prišiel, tak ho pekne zbijem. No dobre. Dúfam, že neprídu. Ale tu sú typci, ale oni sú asi v pohode. No, tak asi vyspať sa nevyspíme. Ale tu je typek, tak musíme na ňo dávať pozor. A veľký. Lebo nemusí to dobre dopadnúť. Tak, ale... To není veľmi dobre teraz. No dobre, asi nikto nepríde. No dobre, ale neviem, ešte máme posledných 20 sekúnd, tak toto by sme mali vydržať. Tak aj vydržíme, dúfam. No dobre, 5, 4, 3. To čo sú tu za bitky? Už je po bitkách. Kámo, tu je bejsbolka od dakoho. Tu chudák. Kámo, to čo mu urobili? No dobre, tak bohužiaľ neprežil náš. A tu asi budeme vyrezávať. Tak uvidíme. Je víc? OK, kolečko. Poď. Kamo, tu typek spadol ku mne. Yes, pekne. Toto sme dali super, tak to som rád. Kamo, to koľko tu?
akože. Chudáci. Poď, kam on ma dážnik, nechcel by som. Dal to? Nice, pekne, super. Tak dali sme to. Máme už iba 1 sekundu a už sa začína hrať. No, ako ide ďalej? No tak. Nie. Dobre, ja nejdem prvý. No. Kto je? Čo? Dúfam, že nespadnem dole. No. No choďte. Ty vole, už podo mnou sklo spadlo skoro. OK. Tak. Tak. Tak, a musím to dať. Dobre. Ešte dobre, že som nemusel ísť prvý. OK, tak toto som dal super. Sme už iba 1, 2, 3, 4. No dobre, 5. Sme tu To čo je so mnou? To čo mám za skin? 1, 2, 3, 4... OK, sme tu 5, tak neviem, čo budeme robiť minútu, ale no neviem. Prečo máme taký skin nooba? No neviem, ale máme číslo 425. Nie. Kde je typek? Kde je? Prosím, že ma nejde zbiť. Dobre, dáme si bejsbolovú palicu, kebyže nás ide zbiť, ale dúfam, že nepôjde. Musíme teraz veľký, ale že veľký pozor dávať. Ja tu som. No dobre. Dúfam, že nás nepôjde napadnúť. My je tu iba Čo? Je keby iba 2 sme tu boli, však keď tak sa tu pozriem, tak nikoho iného nevidím, iba jeho a mňa. Aha, tam je ďalší. Tam je tiež ďalší. Neviem, ale no tak teraz. To je docela v pohode noc. OK. Nechoď ku mne. No dobre, už je koniec. Pekne, pekne, super. 1, 2, 3, 4, 6. Ale to, tu čo sa napojili typci? Abo... Nie! Ako to funguje? To mám iba klikať? Good luck. Dobre, musíme teraz rýchlo klikať, klikáme. Poď, davaj. Dobre, teraz musíme veľmi rýchlo klikať, aby sme to dali, ale prehrávame. Poď. Dobre, toto je napínavé, ale padáme už asi. Rýchlo, poďte. Dobre, super. Zatiaľ vyhrávame. Poď, klikajte, poď. Dobre, teraz musíme veľmi rýchlo klikať. Poď, kamo, klikaj. Dobre, poď. Dobre, tak, toto sme veľmi klikali, ale že veľmi rýchlo. Tak, prežili sme? Nice, dobre, super, to som rád. Dobre, všetko mi ide, i to som... To čo je toto lichy, alebo jak sa to volá, neviem. Tu je 7. Neviem. Ale ja keď som sám, asi by som mal vyhrať, sa mi zdá. Neviem.
even. Uvidíme. Čo? Dáme od. OK, mám 9 bodov, super. Dáme tiež od. Už som myslel. Ajaj, tak sme prišli o 2 body, tak to nevadí veľmi. Dáme even. OK, jedného už tam No, viete čo. Dáme even. OK, tak to sa mi veľmi nepáči. OK, super. Postupuje. O nie, tak. Toto je najhoršia asi vec. Basketbal. Nie! Pomoc! Prosím. Prosím, pomoc! Ja som zomrel! Tak dobre ľudia, tak bohužiaľ som to nedal. Ale skoro som vyhral Squid Game, tak ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček. A uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj!